Andrej Hlinka patrí k najvýraznejším osobnostiam moderných slovenských dejín. Je to veľmi zaujímavá postava, ktorá spája záver 19. storočia a prvé 3 desaťročia 20. storočia. Je to človek, ktorý sa ťažko zaškatulkuje, zaraďuje a predsa ho mnohí považujú za niečo typické pre Slovensko. Čím vlastne teda Hlinka bol taký typický a prečo vlastne si ho máme ako osobnosť vážiť? V roku 1864 dňa 27. septembra uvidel svetlo tohoto sveta. Chlapec ten pochádzal zo slovenských, rolníckych, robotníckych rodičov, ktorí sa menovali Andrej Hlinka a matka Mária Šulíková. Andrej Hlinka pochádzal z veľmi biedných pomerov. Narodil sa v prostredí dediny, ktorá pochádzala z Černovej, ktorá bola periférnou časťou Ružomberka. Bola to tzv. ulica, jedna z ulic Ružomberka. Narodil sa v chudobnej rodine roľníka a plotníka Andreja Hlinku. Ten bol už ženatý prvý raz a z prvého manželstva sa narodili 4 deti a Andrej Hlinka bol až z druhého manželstva tohto plotníka a roľníka Andreja Hlinku, z ktorého sa narodilo až 5 detí. Jeho mamička Mária Šulíková bola veľmi taká zaujímavá postava, ktorá sa tak trošku vymykala z toho dedinského prostredia Černovej, pretože ešte v roku 1855 odišla ako slúžka do Ostrihomu. Nenašla si prácu v Ružomberku, v tých mešťanských rodinách, tak vlastne išla slúžiť do Ostrihomu, kde sa jej ponúkla práca a osvojila si také nejaké, dalo by sa povedať, že možno vyššie spôsoby. A možno, že aj s tým súvisí také očakávanie, ktoré sa premietlo do tej rodiny a ktoré sa týkalo aj Andreja Hlinku. Andrej Hlinka sa ukazoval ako veľmi šikovný chlapec. Otec ho tiež brával na plte, čiže aj keď sa skončila tá plotnícka sezóna, a keď bolo nejaké také vyúčtovanie, tak pomáhal vlastne rozrátavať tú mzdu, ktorú vlastne dostávali plotníci. Mal veľa pesničiek, sa v podstate naučil plotníckych a otec mu vždycky dal nejaký dvojgrošník, čo bol pre neho obrovský poklad, ktorý si potom odkladal. Videli ste dneska, kde som končil moje ľudové štúdia. V malej drevenej škôlke, kde sme sedeli na neochoblovaných, hrubých laviciach. Pred sebou sme mali táfle. Pred tými táflami sme griflíkami písali na tabulky koncepty, idei, ktoré nám učiteľ, náš nezapomenuteľný Ján Holdoš naložil a diktoval. Bol to chlapec neobyčajne živý. Zapojil sa do všetkých možných hier, aj takých nebezpečných v tej dedine v Černovej. Samozrejme, že tam bolo veľa povinností, musel chodiť pásavať husy, do hory zvážať drevo, spomínal som tie plte. Ale keď mal teda voľnú chvíľu, tak samozrejme, že tie hry, tie naháňačky, skrývačky a tak ďalej, no a v škole dosahoval vynikajúce výsledky. To bol človek, teda, ktorý sa veľmi ľahko učil, ľahko si všetko pamätal a rýchlo sa naučil aj čítať a písať. Jeho učiteľ Hladislav Holdoš si to všimol, že má takéhoto talentovaného žiaka, aj keď ho musel častokrát upozorňovať, aby si sadol, lebo niekedy aj vstával počas vyučovania, bol taký nepokojný stále, chcel niečo povedať, stále sa hlásil a tak ďalej. Tak povedal im, tak viete čo, však bolo by dobre, keby ste toho do svojho syna Andreja Hlinka dali na štúdia, tak to vlastne si aj rodičia osvojili. Matka ešte vymyslela, že pôjde na takú brigádu do mlyna, takže išiel do mlyna, dosť ťažká robota to v podstate bolo v tom mlyne a z mlyna ho potom poslal do Ružomberka, aby sa naučil po maďarsky, pretože ešte vtedy v tom čase, teda na základnej škole, sa po maďarsky teda v Černovej neučilo. Preto, aby Andrej Hlinka preci aspoň poňatie mal, ponieważ sa v Černovej neučil ani ABCD v maďarskej, aby mal aspoň poňatie o maďarskej gramatike, o maďarskej ABCD, poslala ho matka
do Ružomberka, do centra na ľudovú školu, kde sa už učilo po istý stupeň maďarský. On práve v tom Ružomberku sa cítil byť povolaný stať sa kňazom a vykročiť tou cestou kňazského povolania. Určite tým robil radosť aj najmä svojej mame, ktorá potom to túžila a za to sa teda aj modlila. No a Andrej Hlinka v Ružomberku si preto tak dobre osvojil maďarčinu ako reč, pretože Ružomberok v tom čase bol veľmi rozvíjajúcim sa dynamickým mestom, kde vznikali nové továrne, v podstate prichádzali tam zamestnanci, aj štátni zamestnanci, železničiari, poštári a tak ďalej, v podstate z Maďarska, teraz z dnešného Maďarska, pretože vtedy to ešte bol Uhorsko. A Ružomberku sa častokrát o Ružomberku sa rozprávalo ako malom Debrecíne. No a keď skončil teda to nižšie gymnázium v Ružomberku, tak potom prešiel do Levoče. No a ten Ružomberok ešte bol dôležitý pre jeho rast, pre jeho národné povedomie, pretože v Ružomberku sa stretával jednak s rodinou Makovických, chodil sa hrávať s Dušanom Makovickým, s Petrom Makovickým. To bola v podstate rodina ružomberská, ktorá bola taká národne už uvedomelá. Odtiaľ mal veľmi veľa informácií o národnom pohybe, dostával knižky a potom tu bola rodina Krčmeriovcov. Veľmi dôležitá ružomberská rodina, kde tiež vlastne Hlinka chodieval a odkiaľ si mohol požičiavať nejaký časopis, literatúru a tak ďalej. Takže už môžeme povedať, že v týchto časoch Hlinka sa zamýšľa nad slovenskými vecami. No a v Levoči tam, dalo by sa povedať, že dozrel, bolo to gymnázium na dosť vysokej úrovni. No a potom tam sa už definitívne rozhodlo, že vstúpi do kňazského seminára diecézneho v spišskej kapitule, čo sa teda aj stalo. A tu vlastne ostal až do svojej vysviacky v roku 1889. Tuto už tá jeho zrelosť a aj to také národné presvedčenie sa prejavuje tak, že stal sa duktorom, čiže akýmsi vedúcim tým bohoslovcov a zaviedol takú obyčaj v podstate v tom seminári, že by sa mali jeden deň rozprávať po slovensky. Čo sa nepáčilo v podstate rektorovi toho seminára, ktorý si ho nechal vlastne predvolať a karahol a vlastne biskupovi navrhoval, aby Hlinku vyhodili zo seminára. Biskup vterajší Čáska na toto ale nedal. Napísali ale do poznámky k jeho menu, že Hlinka inklinuje k slavizmu. No a tá vysviacka je spojená aj s takým krížom, ktorý vlastne Hlinka prežil. On bol vysvetený za kňaza 19. júna 1889 v katedrále svätého Martina, teda v spišskej kapitule. Pre touto vysviackou mu zomrela mamička. Čiže tak trochu tá vysviacka sa podobala, mala veľmi smutnú podobu, teda keď prišiel teda do tej rodnej Černovej, boli tam tie primície. Jeho samotného zo seminára nechceli pustiť ani na pohreb jeho mamy. Čiže vlastne prišiel už k grobu svojej matky. No a Hlinka teda prichádza na svoju prvú kaplánku do Zákamenného na Orave. Je také zaujímavé, že jeho prvým ministrantom bol budúci spišský biskup Ján Vojtašák. Hlinka sa stal takým veľkým vzorom kňaza pre ňoho. Hlinka bol veľmi komunikatívny človek a mal veľký vplyv na ľudí. Vedel hovoriť totižto rečou ľudu. Nejakým spôsobom tí kňazi častokrát sa dištancovali od tých obyčajných ľudí a považovali sa za nejakú takú vyššiu spoločnosť, nestretávali sa ani poriadne s tými ľuďmi alebo mali k ním častokrát taký dešpekt. Ale Hlinka nebol z týchto kňazov, bol to kňaz, ktorý bol veľmi blízko tým potrebám tých ľudí. Keď potrebovali, tak vždy vlastne bol ochotný pomôcť nielen vlastne v tých duchovných veciach, ale aj prakticky radil. Keď potrebovali si napísať nejakú žiadosť, vybavovať s úradmi veci a tak ďalej, to všetko vlastne Hlinka teraz zariaďoval. Teda aj na ďalších kaplankách bol v svätej Alžbete a potom bol v Tvrdošíne. Nakoniec v podstate taký prelom v jeho živote je rok 1892, keď sa správca farnosti alebo aj farár v Liptovských Sliačoch, to sú 3 sliače. Bolo to dôležité, pretože tá fara znamenala pre neho aj takú dobrú ekonomickú základňu. V podstate založil trojsliačanský gazdovsko-potravný a úverový spolok. Videl tú biedu v podstate tých ľudí, ktorí boli odkázaní na priekupníkov, častokrát sa zadlžovali ako sedliaci v podstate. Takže on organizoval teda výkup, predaj nejakých produktov a zistili vlastne tí ľudia, že keď spoločne hospodária, nie každý tam vlastnú päsť, že to môže prinášať aj ich výhody. Od roku 1897 už vlastne prvým zodpovedným redaktorom Ľudových novín, ktoré teda založil.
Hlinka, keďže už mal to zázemie v Troch Sliačoch, tak si povedal vlastne, že nie len, že bude sa venovať pastorácii a tým svojim kňažským povinnostiam, ale že sa pokúsi zmeniť aj to sociálne prostredie tých farníkov. Videl, že to súvisí aj vlastne s politikou. To politické angažovanie kňazov bolo dané aj tým, že na Slovensku sme v podstate mali málo slovenskej národne povedomej inteligencie. Častokrát kňazi boli tí, ktorí sa s rizikom istej perzekúcie z uhorských úradov, alebo teda aj samotných biskupov, snažili pomôcť teda týmto svojim farníkom aj tým, že vstúpili do politického života. Hlinka sa, keďže v roku 1895 vznikla Uhorská ľudová strana, hovorilo sa aj katolícka ľudová strana, a táto mala bod programu, ktorý hovoril o právach národností, tak sa rozhodol, že bude túto stranu podporovať a zasadil sa za ňu. Dovtedy sme mali na Slovensku Slovenskú národnú stranu, ktorá bola veľmi aktívna, ale ktorá bola exkluzívna. Čiže viac menej sústreďovala intelektuálov, väčšinou evangelických intelektuálov, učiteľov, kňazov a tak ďalej, pomerne málo katolíkov. Ale tu v podstate prichádza nejaký nový impuls, teda prebudenie tých širších ľudových vrstiev, a toto vlastne dokázala tá Uhorská ľudová strana. Národnostným a sociálnym programom prebudila tieto spiace ľudové vrstvy, a ľudia vlastne pochopili, že politika sa týka každého z nich. Lenže Uhorská ľudová strana sa stala veľkým sklamaním pre Hlinku, pretože jednak Hlinka so svojou takou veľmi cholerickou povahou nevyhovoval týmto kruhom, teda v Uhorskej ľudovej strane, ktoré to viedli. A ona odmietala plniť aj svoj sľub, ktorý dala národnostiam, že vlastne sa slovenčina bude môcť viacej vyučovať na školách a tak ďalej, že môžu tu pôsobiť slobodnejšie nejaké slovenské iniciatívy. A preto Andrej Hlinka sa rozhodol, že z tejto politickej strany teda odíde, a skutočne v roku 1905 v decembri sa zakladá alebo deklaruje sa vytvorenie novej strany, ktorá vlastne prichádza pod názvom Slovenská ľudová strana. Táto strana kritizuje tú Uhorskú ľudovú stranu z nenaplnenia programu, aj preto, že sa vlastne v koalícii spojila s vládnou liberálnou stranou, hoci vlastne v opozícii voči nej vznikla. Takže táto Slovenská ľudová strana bola veľmi zaujímavá pre aj Slovenskú národnú stranu, pretože viacerí slovenskí politici aj z prostredia Slovenskej národnej strany kandidovali za Slovenskú ľudovú stranu do Uhorského snemu, a vtedy sa najviac tých kandidátov dostalo do tohto Uhorského snemu. Čiže máme tam 7 poslancov, čo predtým ani potom teda nebolo, ktorí sa za Slovenskú ľudovú stranu dostali do parlamentu. Vo voľbách v roku 1906 Hlinka podporil kandidatúru lekára Vavra Šrobára. On bol so Šrobárom veľmi dobrý priateľ, podporoval ho aj na štúdiách medicíny v Prahe, a Šrobár teda kandidoval s programom Slovenskej ľudovej strany, ale teda nebol zvolený v tých voľbách. Tiež manipuláciou tých uhorských úradov sa to nestalo. No a Hlinka za to, že sa zasadil za Šrobárovú kandidatúru, sa dostal ako keby medzi dva mlynské kamene. Z jednej strany to bola cirkevná vrchnosť a biskup Alexander Párvy, ktorý ho suspendoval, najprv ab officio, teda zbavil ho v podstate farského úradu, a z druhej strany to bola svetská vrchnosť, ktorá Hlinku obvinila z poburovania proti maďarskej národnosti a proti vrchnosti, za čo teda potom Hlinka bol aj súdený a teda odsúdený v decembri v roku 1906 na 2 roky väzenia a vysokú finančnú pokutu. Mňa nepremeníte, mňa nezlomíte. Slovákom som sa narodil, Slovák som a Slovák budem. A keď výjdem zo žalára, zas len budem pokračovať tam, kde som prestal. Do posledného dychu budem bojovať za sveté práva slovenského ľudu, za božské práva slovenského národa. Z tých čias sa zachoval taký známy obrázok, keď Hlinka vlastne prichádza do Ružomberka z Oravy, vystupuje z vlaku, kráča vlastne už teraz v ústretí Ružomberku, ale tam ho čakajú teda žandári, ktorí ho vedú teda do väzenia v Ružomberku. Ale k tejto prvej suspenzii potom pribudla ešte aj ďalšia, pretože prišlo na neho udanie od neprajníkov v Ružomberku, že získal tú ružomberskú faru svätokupectvom. Ďalej, že pije alkohol, že vlastne sa nezriadene zabáva, čiže prišli tu takéto udania. No a keď si kladiem otázku, že prečo to bolo tak bolo to aj preto, že v Ružomberku kvitla korupcia. Tam vlastne vedenie toho mesta bolo nastavené tak, že plytvali obrovské financie, obrovské sumy peňazí, ktoré potom tieto rodiny si medzi sebou rozdielovali, a Hlinka na toto poukazoval. Lebo on bol aj súčasťou, keď sa stal farár v Ružomberku v roku 1905, tak bol aj
v tom mestskom zastupiteľstve. Keď už nemohol vlastne vykonávať ani kňažské povinnosti, ani slúžiť omše a tak ďalej, tak sa za neho postavili niektoré osobnosti, ale nie ani tak zo Slovenska. Skôr to boli napríklad kňazi z Moravia, z Čech, alebo to bol jeho priateľ Alojz Kolísek, ktorý bol vlastne katolícky kňaz a profesor na reálnom gymnáziu v Hodoníne. Takže ten študoval pôvodne v Ríme, vedel veľmi dobre po taliansky, mal tam aj kontakty a vybavoval pre Hlinku priaznivé vybavenie teda tejto odvolania tej suspenzie. Ďalej to bol napríklad následník trónu, František Ferdinand d'Este, ktorý vlastne tiež využil svoj vplyv na to, aby teda táto suspenzia Hlinku bola odvolaná. Jeho tento tlak nezlomil, že čím viacej na neho tlačili, či už tie cirkevné kruhy v podobe biskupa Párviho, alebo teda štát v podobe toho väzenia a hrozieb, tak Hlinka bol taký ako pevnejší. Čiže pravý opak jeho mena. Čo to znamená Hlinka? Keď si pozrieme slovník, tak nájdeme v slovníku vyjadrenie, že Hlinka to je nejaká taká drobivá hornina, ktorá sa mrví v rukách, keď si ju chytíme, ale v podstate Hlinka bol ten pravý opak toho celého, že Hlinka by sa skoro mal volať asi ako žula. Čiže on práve prijímal tie údery, ale vedeli ho aj samozrejme rozdávať. Čiže on ešte viacej tvrdol pod dojmom týchto úderov, ktoré sa na neho valili z každej strany. Jedným z najväčších takýchto úderov jeho života bola tragédia v Černovej. V jeho rodnej obci v roku 1906 sa z jeho iniciatívy začal stavať kostolík, ktorý bol aj dokončený. A tento kostolík v čase, teda, keď už bol Hlinka suspendovaný, ako prvý vlastne, to bola hanba pre obec, že vlastne prvý človek, ktorý vyštudoval za kňaza, stal sa kňazom, tak nemôže byť prítomný v podstate nejak aktívne pri posviacke tohto chrámu. Žiadali teda tí miestni, že aby zrušil biskup Párvi tú suspenziu, on to neurobil. Ten termín posviacky Černovského chrámu sa stále posúval, až teda sa definitívne stanovil na 27. október 1907. A ten termín bol vlastne ale nevýhodný pre Hlinku, pretože Hlinka v tom čase nebol na Slovensku, ale bol na prednáškovom turné v českých krajinách, kde vlastne prednášal o kultúrnom postavení Slovákov na pozvanie Alojza Kolíska. Práve na tomto prednáškovom turné ho zastihla tá správa, že v jeho rodnej obci pri posviacke, pri pokuse o vniknutie do Černovej a posviacku tohto černovského kostolíka uhorskí žandári spustili streľbu, tá si vyžiadali 15 obetí. Takže po tejto tragickej udalosti Hlinka zvažoval, že sa vráti a využil tú atmosféru tohto masakru černovského na to, aby informoval české kruhy, politické aj českú verejnosť, ale vôbec aj svetovú verejnosť o tom, čo sa na Slovensku v Černovej stalo. Táto Černová bola takým vrcholom a myslím si, že nie je náhoda, že Hlinka sa stáva týmto symbolom. Mnohí sa pýtajú, že prečo práve Hlinka? Veď aj iní boli odsúdení a možno aj na vyššie tresty, ako bol Hlinka. Áno, mohli byť, ale práve Hlinka zosobňoval ako symbol túto urazenú česť Slovákov a tento odpor Slovákov proti maďarizácii a sociálnemu útlaku. Nie náhodou si ho škótsky novinár a historik Robert William Seton Watson dal na obálku svojej knihy The Racial Problem of Hungary, ten národnostný problém a národnostná otázka v Uhorsku v roku 1908. Keď sa ho na to pýtali, tak povedal áno, bol to práve Hlinka, ktorý vlastne bol symbolom vtedajšieho trpiaceho Slovenska. A zoberieme si vlastne to jeho turné v Čechách. Desiatky českých miest a obcí, kde ho vítali tisíce Čechov, ktorým vysvetľoval základné veci o Slovensku. Pretože my sme síce boli a sme susedné národy, ale veľmi málo sa vtedy Slováci a Česi poznali. Čiže on otvoril tú slovenskú otázku viacej českej verejnosti. Takže dalo by sa povedať, že Hlinka svojím spôsobom pripravil týmto slovensko-českým zblížením aj pôdu pre budúcu Československú republiku. Nie nadarmo potom budúci slovenský politik Milan Hodža častokrát tú symboliku využíval, že 27. október je Černová a 28. október hneď teda je vznik Československej republiky. Čiže jedno bez druhého nie je. Je tam síce nejaký čas, nejaký rozdiel, ale predsa len bez Černovej nie je mysliteľná ani Československá republika. Lebo tá Černová znamená je taký akýsi mentálny rozchod Slovákov teraz s Uhorskom. Po Černovej teda Hlinka musel nastúpiť do väzenia a nastúpil do väzenia v Segedine. To bolo 30. novembra 1907. A to sa zmenilo práve v tom roku 1909, keď 14. marca vtedajší pápež Pius X vlastne sňal teda tú suspenziu z Andreja Hlinku. Suspenzia bola neplatná. Hlinka sa vracia po prepustení z väzenia 23. februára 1910
späť do Ružomberka na svoju faru. No ale prichádza prvá svetová vojna a s tým aj síce viacej počuť teda zbrane na frontoch, ale tam si vlastne Slováci uvedomili, že si musia naozaj sadnúť za jeden stôl a poradiť sa, čiže vznikajú tu tie zárodky Slovenskej národnej rady. 24. mája 1918 sa Hlinka zúčastnil tajnej porady Slovenskej národnej strany v Turčianskom Svätom Martine, na ktorej ešte tí slovenskí politici váhali. Ale Hlinka tam stál a povedal teda, že to 1000-ročné manželstvo s Maďarmi sa nepodarilo, musíme sa rozísť, sme za orientáciu Československu. Habsburgovia boli odvekými nepriateľmi slovenského národa. Toto vlastne povedal a naozaj sa vtedy deklaroval ten cieľ slovenskej politiky, vytvorenie československého štátu. Hej. Aj vďaka Hlinkovi, hej, to prijali, lebo vtedy by sa asi nedohodli na takomto jasnom cieli, ktorý chceli potom dosiahnuť. No a potom Hlinka nechýbal ani v Martine 30. októbra na deklaračnom zhromaždení, kde tiež v Tatrabánke vystúpil s veľmi takým ohnivým prejavom, začal tomu aj spievať hymnickú pieseň Hej Slováci. Andrej Hlinka teda patril medzi slovenských deklarantov, patril medzi zakladateľov Československej republiky. Vďaka nemu, teda aj vďaka nemu, vznikla táto Československá republika. On sa ale usiloval o to, aby táto Československá republika bola štátom, ktorý rešpektuje a kde majú aj istý podiel na moci katolíci. A tuto videl isté riziká. Čoskoro už zakladá Slovenskú ľudovú stranu, už na pôde Československej republiky. Je to 19. decembra 1918. To je strana, ktorá mala viac menej skôr taký katolícky program. Chcela okolo seba združiť teda katolíckych voličov, mala aj veľmi výrazný sociálny program. A čoskoro začala bojovať aj za samosprávu, teda autonómiu Slovenska v rámci Československej republiky. To bol jej základný bod na základe Pittsburghskej dohody. Takže Andrej Hlinka sa stáva poslancom Národného zhromaždenia v Prahe, čiže už to poslanectvo teraz dostáva, to, čo nemal v Uhorsku, a je súčasne predsedom Slovenskej ľudovej strany. Zakladá najprv týždenník, potom denník Slovák, ktorý začína tu vychádzať v Ružomberku, ktorý je potom neskôr premiestnený do Bratislavy. Vtedajšia politika Československa neprijala tomuto Hlinkovmu prúdu, pretože v Československu vládla teda centralistická politika, bola tam obava z toho, že Slovensko by sa mohlo otrhnúť od Československej republiky. Oni chápali vlastne tie vedúce elity Československa, tie snahy o samosprávu Slovenska ako niečo, čo vlastne deštruuje štát, hej, čiže nechceli vlastne v ničom povoliť. A Hlinka naopak si myslel, že práve ten centralizmus poškodzuje tú Československú republiku a on ju vedie k záhube. Je veľmi veľa prejavov Hlinkových, kde toto úplne verejne hovoril. Teda, že ak teda nepôjde k dorozumeniu medzi Čechmi a Slovákmi, čo je vlastne to základný vzťah v rámci Československej republiky, tak potom vlastne Československá republika môže aj zaniknúť. Hlinka bol človek, ktorý dokázal opanovať ten verejný priestor. Štatisti hovoria, že ročne vystúpil asi na 450 zhromaždeniach verejných. On sa naozaj nebál ísť aj do tých najodľahlejších kútov, do tých maličkých dediniek, v podstate prísť a rozprávať sa s ľuďmi. V tom bola jeho charizma. Plus asi to najväčšie, ktoré vlastne sa rovnalo skôr až škandálu medzinárodnému, bolo vystúpenie v Nitre v roku 1933 na Pribinových slávnostiach v auguste, keď sa slávilo 1000. výročie posvetenia prvého kostolíka v Nitre, kde teda Hlinka bol v pôvodnom programe, figuroval, že mal vystúpiť na týchto slávnostiach, ale vlastne potom nakoniec teda z tohto programu bol vynechaný a teda nemohol tam v rámci tých oficiálnych slávností najdôležitejších vystúpiť. Hlinka v roku 1933 teda v tej Nitre nakoniec teda vystúpil tak, že ho študenti priniesli na tribúnu a teda potom mu dali slovo. Bola to vlastne aj hanba pre československú vládu, až medzinárodná hanba. Dôležité bolo aj to, že ako sa zúčastňoval na matičnom živote. On bol vlastne tiež členom Matice slovenskej, aj členom výboru Matice slovenskej a Hlinka sa zúčastnil 12. mája na tom známom valnom zhromaždení Matice slovenskej, kde boli odmietnuté tzv. Vážneho pravidla slovenského pravopisu, ktoré približovali slovenčinu k češtine. To bol veľmi dôležitý krok. Hlinka tam bol prítomný s Rázusom a s ďalšími. Vlastne dotvárali tú atmosféru toho valného zhromaždenia. V roku 1927 až 9 vlastne bol súčasťou koalície vtedajšej československej pravicových strán. A počas tej koaličnej vlády došlo k viacerým prijatím dôležitých zákonov. Prijal zákon o reforme správy
To znamená, že bola vytvorená slovenská krajina. Dovtedy Slovensko nebolo nejakou právnou osobou, ale až od tohto zákona z roku 1927 sa stalo teda právnou osobou. Čiže Hlinka to brala ako taký krôčik autonómii Slovenska, že už teda bola vytvorená tá slovenská krajina. Hlinka ukázal teraz ten svoj temperament v období Československej republiky aj tým, že odišiel na cestu na mierovú konferenciu do Paríža. V auguste v roku 1919 sa vybral so skupinou svojich prívržencov do Paríža, aby informovali o slovenskej otázke a chceli tam predložili niektorým tým delegáciám memorandum, ktoré vlastne hovorilo o tom, že Slovensko je síce súčasťou Československa, ale nemá garantovanú autonómiu. Toto memorandum bolo štilizované vo francúzštine a dokonca žiadalo aj plebiscit na území Slovenska. Čiže z Paríža sa vrátil, tí ostatní sa nevrátili z Paríža, Hlinka sa sám vrátil tane na Slovensko, bol v noci zaistený v októbri 1919 a potom väznený na Mírove, v Brodku a v Podolí. Takže toto je taká epizóda, ktorá ale hovorí o tom, že Hlinka sa nevzdáva presadzovania svojho programu, svojich ideálov, teda aj na pôde Československej republiky. Že nepovažuje vytvorenie štátu Československo za konečnú bodku v tom, čo chce presadzovať. My sme povedať, že Hlinka je takým človekom, ktorý je autorom tej modernej slovenskej politickej koncepcie, modernej slovenskej politiky, kde sa vlastne pokúša do moderného obdobia už daného medzivojnového preniesť tie konzervatívne, národné a kresťanské ideály. Pretože ideálom Hlinku je vzdelaný a veriaci Slovák. Slovák milujúci svoje kresťanské náboženstvo, milujúci svoju vlast. Keď mal Hlinka 70 rokov, tak sa vyjadril, že Československá republika je pre neho ten najväčší dar a považujú teda naozaj za svoje dielo. Že ten najšťastnejší deň jeho života vlastne je vznik Československej republiky. Čiže Hlinka nerozbíjal Československú republiku, ale usiloval sa ju stavať na nejaký iný rovnoprávny základ medzi Čechmi a Slovákmi. Principiálne Hlinka považoval Československú republiku aj za štát Slovákov. Bol však vždy dôsledne za to, aby v ňom mali Slováci rovnoprávne postavenie zabezpečené samosprávou a autonómiou. Krátkozraká politika najmä Eduarda Beneša tomu zabránila. Sľub o autonómii Slovenska z roku 1935 Beneš nehodlal splniť. Bola to závažná chyba v čase nastupujúcich globálnych procesov, ktoré sa valili na Európu a československý štát. Nad európskym kontinentom sa pomaly zaťahovali mračná druhej svetovej vojny. V tých 30. rokoch už Hlinka dostatočne jednak vekovo nestačil, nevládal. Bola to nová generácia tých autonomistov, ktorá sa inšpirovala inými vzormi, radikalizmom, ktorá sa tak trošku aj zaštičovala Hlinkovou osobou a jeho názormi. Hlinka už strácal postupne vplyv na vedenie Slovenskej ľudovej strany. Vystupovali tu takí ľudia ako Karol Sidor, Jozef Tiso, alebo Ferdinand Ďurčanský, Alexander Mach, alebo Vojtech Tuka, ten bol vo väzení v tom čase. A títo ľudia teda ovplyvňovali smerovanie tej ľudovej strany už možno aj tým smerom, kde to Hlinka nechcel. Aj keď zomieral, tak sa vyslovil, že je lepšie pre Slovákov, aby vždy zomreli v čistej vode, ako v nejakom bahne. To je dôležité povedať. Čiže aby sa nespájali so silami, ktoré môžu byť pre Slovákov nebezpečné a ktoré by ich mohli nejakým spôsobom pochovať, alebo ktoré mohli ten slovenský ideál, ktorý je mravným ideálom, nejakým spôsobom pošpiniť. Môžeme hovoriť o kulte Andreja Hlinku, o istej nekritickej úcte k Andrejovi Hlinkovi, ale musíme si uvedomiť dôvody tohoto kultu. Aké boli? Hlinka stelesňoval zápas za autonómiu Slovenska v Československej republike a z druhej strany to bol Tomáš Garrigue Masaryk, ktorého kult sa úplne verejne šíril ako prezidenta. Tento kult Andreja Hlinku vyvažoval ten kult Tomáša Garrigua Masaryka na Slovensku. Obidvaja sa nazývali oteckovia. Tomáš Garrigue Masaryk bol tatíček Masaryk, Hlinka bol titulovaný ako otec národa a tak ďalej. Čiže chápme a vnímajme tento kult. Keď bol kult Masaryka nestraviteľný pre veľkú časť, najmä katolíckych Slovákov, tak vlastne bol tu kult Andreja Hlinku, ktorý zjednocoval teda tých katolíckych Slovákov a ktorý bol takou alternatívou voči tomu Masarykovmu kultu. Dňa 5. júna 1938 sa v Bratislave konala 120-tisícová demonštrácia Slovákov za autonómiu Slovenska. Hlinka už vážne chorý a s podlomeným zdravím, no nezdolným duchom posledný raz rečnil verejne k národu. Po tejto manifestácii sa mu zhoršil zdravotný stav a na fáre v Ružomberku ako otec národného hnutia a obhajca národných práv napokon zomrel. Hlinkov odkaz je stále aktuálny. Naša je minulosť, vaša je budúcnosť. My sme zbierali kamene, piesok, vy teraz stavajte. A na pevne vystavenú svätyňu položte kríž.
Hlinka zomiera 16. augusta 1938 v Ružomberku. Jeho smrťou nastáva akýsi zlom, tektonický zlom na Slovensku. Odchádza jedna celá epocha a začína sa nová epocha, ktorá sa síce hlási aj k jeho menu, aj k jeho kultu, jeho tradícii, jeho osobnosti, ale častokrát si myslím, že práve týmto kultom a touto osobnosťou, týmto jeho menom zakrýva nejaké svoje vlastné ambície, svoje aj chyby, svoju politiku vlastnú, svoj pragmatizmus. Čiže to je veľmi dôležité si uvedomiť. Nevieme, že ako by sa Hlinka vlastne postavil v tejto politickej garnitúre, ktorá prišla po ňom, keď bol teda už potom vyhlásená autonómia Slovenska a vznikol teda slovenský štát. Niektoré organizácie boli pomenované po jeho mene, napríklad Hlinková mládež alebo Hlinková garda. Takže Hlinka nemal nič spoločné s týmito organizáciami, tieto sa len požičali svoje meno. A otázka je teda, že do akej miery boli tomuto menu verné. Ale to už je vlastne iná otázka. Hlinka je človek, ktorý si naozaj zaslúži našu úctu. Nakoniec, podobne ako Svetozár Hurban Vajanský, ktorý sa nedožil oslobodenia Slovenska spod Rakúsko-Uhorska po prvej svetovej vojne, aj Andrej Hlinka zomiera pred završením svojho celoživotného diela Autonómie Slovenska. Celoživotná práca a nasadenie Andreja Hlinku v prospech slovenského národa je titánskeho charakteru a oprávnene ho zaraďujeme medzi legendy slovenského národného hnutia. Trojica Ľudovít Štúr, Milan Rastislav Štefánik, Andrej Hlinka nespochybniteľne stojí na piedestáli moderných slovenských dejín.